Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dneska si ukážeme ďalšie budovy, ktoré som dobudoval na tento svet. Bude to taký rozširovací update z minulého videa. Už v minulom videu som spomínal, že nejaký väčší update ohľadom originál budov sa nekonal. Bohužiaľ ani v tomto videu neuvidíme nejaký väčší pokrok ohľadom originál budov, ale chcel by som vám predstaviť ďalšie budovy, ktoré som sem dobudoval. Niektoré budovy sú inšpirované z internetu, niektoré sú opäť postavené podľa mojej čistej fantázie a žiaľ, niektoré interiéry, teda väčšina interiérov vôbec nie sú dokončené. Ja by som bol veľmi rád, keby ste mi do komentáru napísali hociaký komentár ohľadom toho, či by ste chceli samostatné videá ohľadom budov, alebo hociakú kritiku, všetko, čo vás napadne, mi môžete napísať do komentára. Pohrávam sa s myšlienkou, že by som dokončil samostatný svet a za určitý počet odberateľov by som potom celú mapu vydal ako hotový projekt. V poslednom videu sme si ukazovali pivovar, v updateovom videu sme si ukázali naposledy tieto dve budovy a dneska by som sa chcel vrhnúť na nejaké ďalšie plány, čo je všetko v plánoch a ukázať vám samostatné budovy aspoň zvonka. Keďže samostatný svet bol vygenerovaný tak, že predo mnou vznikol obrovský kopec, tak na tomto kopci by mal vzniknúť onedlho nejaký obrovský hrad. Za tým hradom by mala vzniknúť už samostatné hradby. A nejako pomaličku uzaviera to mesto, pretože sa mi často začína diať, že tie budovy, ktoré tu stávam, alebo sa snažím aspoň stavať, sa mi začínajú strašne opakovať a už by to chcelo nejakým spôsobom uzavrieť. Tak môžeme sa na to pomaličky vrhnúť. V poslednom videu som ukazoval, ako sa snažím dokončiť tento kanál okolo cedulovníka. Nejako som si to načrtol, ešte uvidím, či samostatný cedulovník nebude ako jeden samostatný ostrov, alebo tu postavím ešte medzi to nejaký mostík. Tak, ale teraz už k samostatným budovám. Po väčšine už sa snažím stavať nejaké tie samostatné bytové jednotky, tak aby proste vznikali mešťanské domy, kde majú ľudia kde bývať. A vzniklo mi tu celkom zaujímavé budovy, samostatné domy. Na jeden z nich sa priamo pozerám. Jedná sa o čisto obyčajné domy. Z interiéra vôbec nie sú hotové. Môžeme si to nejako ešte takto zbehnúť. Dostávame sa do ďalšej časti domov. Tu mi vznikla samostatná ulička. Ešte nie som úplne rozhodnutý, že či z tejto strany sa pôjde na hrad nejakými schodíkmi. Uvidíme, čo z toho tu vznikne. Keď už som z tejto strany, tak si môžeme ukázať zadnú časť týchto samostatných budov. Dokonca sa nám tu odkrýva aj samostatný kostol, ktorý je tu úplne novinka. Jedna z týchto budov má tiež samostatný podchod, takže si myslím, že ešte jedna taká rohová budova, ktorá bude nalepená na celý tento kopec, by sa tu postaviť dala, ale to uvidíme. Uvidím, ako sa pohrá s celou tou myšlienkou. V minulom videu som taktiež spomínal na tento dom, ktorý je z veľkej časti inšpirovaný z domu hudobniny a spomínal som tam priamo to, že by som chcel vymeniť nejaké tie materiály a vznikol z toho takýto pekný rúžový dom. Tak, ďalšie samostatné budovy z interiéru, to vôbec nemá zmysel tam sa ani pozerať, sú to skôr také obyčajné domy, no. Tu bolo nejaký starý opevnený dom, ktorý som nakoniec nalepil na ďalšie okolité budovy. Ďalší samostatný obytný dom. Tak a teraz sa môžeme vrhnúť k samostatnému projektu, čo je kostol. Samostatný kostol bol inšpirovaný priamo cez internet až na samostatnú túto časť veže. Tu už som si dostával podľa seba, ale myslím si, že celkom sa sem hodí a aj sem celkom zapadá.
Je tu nejaký maličký cintorín rozostávaný, úplne to ešte nie je doladené. Takto si ho môžeme prejsť ešte zo zadnej strany. Za takú väčšiu zmienku priamo, čo sa mi páči, je samostatná tá vežička. Je tu obrovský zvon, ktorý je dokonca funkčný. Z interiéru vôbec nie je hotový, vôbec to nemám ešte vôbec premyslené ani dokončené, kde aké lavice dať, ako to celé pospojovať. Ale možno niektoré samostatné videá, potom keby som tie budovy dokončil, by som mohol aj samostatne natočiť. Tak a dostávame sa do ďalšej časti, kde pôvodný plán bol taký postaviť ako keby strážne budovy, ktoré by boli samostatne prepojené a na to by bol nejaký komplex domov obytných. Samostatná táto stavba je tiež inšpirovaná niekde z nejakých internetových obrázkov. Tak a dostávame sa do zadnej časti, kde vznikla nejaká menšia studňa. To by vznikol úplne samostatný dom, tiež zatiaľ nemá žiadnu funkciu určenú. Veľa toho úplne jednoduchý zrub s nejakým výdajným okienkom, možno to bude nejaká hospodka menšia na rohu. A tu už sa nalepujeme na tie staré pôvodné originál budovy. Chcel som to nejako obzvláštniť, tak som sa postavil takýto živý plot, živé kvety, nejaký sad. Celkom zaujímavo to vyzerá, aj sa mi to sem celkom páči, aj zapadá. Tu už mám nejaký samostatný náčrt, kde by pokračovala ulica priamo do prístavu. Pretože ako som spomínal, niekde tu by mal byť hrad a za tým kopcom už by mali vznikať samostatné hradby a nejako to mesto už pomaličky zakončovať, pretože ako som spomínal, tie budovy sa mi začínajú strašne opakovať a už to nechcem nejako na silu siliť. Dokonca som si tu načrtol aj nejaký pôdorys posledného domu, ktorý by mal byť ako celistvý komplex. Zatiaľ žiadnu predstavu nemám, ale uvidíme. No, takto ešte nejaký pohľad z vrchu. A ja budem rád za nejaký komentár alebo like. A možno, že by som, keby sa to dostávalo ako komplex aj s interiérmi, aj ako celok, určite za nejaký počet odberateľov by sa táto mapa konečne mohla zverejniť, aby proste tí OG hráči, ktorí to tu fakt majú radi a niektorí si aj na to spomenú, že ako sledovali toho originál Aleteho, tak plus nejaké moje budovy, aby sa táto mapa dostala do správnych rúk, aby si to mohli tí hráči užiť. Ja budem rád za každý komentár a like a vidíme sa pri ďalšom update. Zatiaľ, ahoj.